Čaute, tu je Freddy.cz a vítame vás u ďalšieho videa z Minecraft. Je to tretie video, ty ma nezavíjaj, opováž. Je to tretie video, tak dúfam, že sa vám bude ľúbiť. Ne, neďalej. Ne. Čo to? What? A samozrejme je tu so mnou aj Lynx. Čaute! Práve zabíjam Bradyho. Snad sa vám to páči, mučenie vlastného brata. No. Nehovor ty. Ty hajzel. Ale Lynx, čo to děláš? A co to děláš ty hajzle? Tady jsem. Čo? Kde si What the hell? vypadni. Nedělej. Kde si? Ne, to nešlo. Nedělaj. Já jsem tě nezabil ani raz. Fakt? Fakt! To ma proste baví. Keď máte radi zrovenie brata, Ne! to vždy poteší. Čo? No, čo chceš? Si, lebo teraz sa mi niečo bude. Aha, nejsi. Takže hráme mapu Drope. A čo toto dá byť? Nedělej. No! Fire! Daj si ste. Čo? Vychodí si ste. Pečka to bolo. Uhasil som to. Minulo mi to 5, 4. Ne. Tak toto nedopadne, tak to ne. Ja viem. Keď máme sa šancu proti. Nie. To ako? To sa nedá ani na teba klikať. Ale si utiedlo, teraz začínam. Ne! Nie. Hoho. No ale ty nemôžeš. Taký palce. Ja tam skočím normálne, prežijem. Skačím. Som vysel... Fakt? Au. Tady si. No ja utekám. No. To náhodno. Ríče. Ty si. Ja žijem ináč. Určite. Ty v kreatíve? Ja nesi. Dobre si. To je nejaké doplesené. No nič. Ne. Minulé video bolo, že on tu skočil, ja som povedal, že ty retard. Potom on ma takto zhodil, že ty si retard. No. Tak toto dopadlo. Kde si ty? Ty retard. Co chceš? Trombelo. Co děláš? Nedělej. Trumbero. Truběroch. Ňup. Čo to? Veď som to uhasil. Si na tom treťom leveli? Čo? Ty si na tom treťom leveli? Áno. Áno. Odstav.
No! No! Ale co to děláš? Kde jsi? Haló, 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 haló. Co to? Jo, Každopádně dejme mě rakenta. Kdy to spadlo? Super. Spadlo mi to. No super. Strych! Aha. Strych! Prepačte, že som to strihol, ale musel som, lebo bratovi to spadlo, Linksovi. Linksovi to To není spadlo. moja chyba, to je chyba internetu. No ale teď Dávid to... inač... Pardon, Growly! Už nie cesty späť. Growy? Ako fakt? Growly. Brady. Ježiš, ty si blbý. No. Cesta nie je späť Growly. Ježiš, to je, ale to sa už bojím. Inak ja som na tom trávnatom. Tak by si sa mal. Vážne, cesta odtiaľ nie je späť. Až to môžem rád zďať, chlapčítko? Co tam děje? No, teraz som si uvedomil, že ani pre mňa nie je cesta späť. Kde si Big Penis? Pardon. Very Big Penis. Čo chceš? Já jsem to dal. Začínaj do šmajda. A už jsem tě našel. Hele, co to děláš? Neseš. No, Dať tu níže. no. Tu seš. Tady seš. Hele. No. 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 To je také ľahké. To sa nemôžeš spálnovať. No. Tak dobré. Aby si vyucič. No. David, No. David, nekoukaj sa do chatu, dobre? No. Nekoukaj sa. Budeš po mne snehovej kule a zabijem. Ty si hodil po mne. Snehové gule? Ne. Musím udělat. No. Do prdele, teraz som ťa nestihol. Ty si zlakol, ne? Výtečne. Ježiš, ty si blbý. You see the real Dobrý mysl. You sing to the hero. Have you sing to the fucking rain? Have you sing David, vieš, čo bol problém? Čo chceš? Keby v tom... No. Jak ten David sa? Prečo ma chceš zabiť? Oh, damn, son! Level 1 bol vyžazený z provozu. Uííí. Level 1. Jo, to sú zlaté gaty. A helma. Level 1. Je odteď. Co to? Co to? Co to je? Level 1 vyžazený z provozu. Level 1.
Určite. No jasný. To si typický ty. Čau. Čo je? Čau. Ňunk. Čo chceš? Ne, čo to je? Čo chceš? No. Koleje byly již zničené. Adam. Že ja som už hore. Hello. Tak moment. Nemám tu helmu. David, víš o tom, že tebe Počkaj. spadli? Nemám to brnenie. Lebo tebe to spadlo do tejto džíry. Fakt? Fakt. Ukáž. Tam je helma, ja vidím. Počkaj, nestrieľaj. Pozor, skeleton! Veď to nie sa žiadny! Bacha na to jedu. Nepadaj do jedu. Prečo? Tam už byl zničen. Puško. Level 2 bude vyriadený za 10 minút. Bude zničený o 10 minút. Joj, ale my máme už veľmi málo času. Drž hubu. Prdele! Čo to je? Pozor, ti zničil gatky. No, ale no Dramatová helma na stovku! a čo? A dosť! No, ja už musím končiť. Už máme až moc času. Nedostáva nám až veľmi veľa času. Takže ja toto musím ukončiť. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Dajte like, keď chcete. Ani ten odber by nezaškodil. Ale... Prečo si sa odpojil, ty ajzel? Dobre, ja ho už nepočúvajte. Tak, čus. Čaute.